Historicky dezinformovaní aktivisti z Košíc pod názvom Košický odboj vyvesili takýto transparent v Košiciach na trávnik pri frekventovanej ceste. Vážení páni, možno aj dámy, neviem, no veľmi rád by som vás stretol, pretože takéto naozaj slaboduché a absolútne s pravdou nekorešpondujúce skratky môže vyvesiť len človek, ktorý je buď absolútne hlúpy, jednoducho vy chcete porovnávať neporovnateľné, alebo je to potom človek zákerný a vedomý dezinformátor. Ja chápem, že mediálna progresívna masáž je dôkladná a vmasírovala do mnohých, bohužiaľ naozaj mnohých mozgov absolútne hoaxy, dezinformácie, klamstva, idiotiny, polopravdy a demagógiu, ale fakt, podľa mňa ten košický odboj, to KO, to vy ste dostali proste naozaj, že mentálne KO.